Takže začíname túru v Starých horách, pokračujeme Majerová skala a Nakrížna. Som tu ja a Miro. Zdravím. Práve si fotil túto tabulu a hovorí, že aké lavinové nebezpečenstvo, keďže tu žiadny sneh zatiaľ nie je a vyzerá, že ani hore. Dneska je koľkatého? 12. 13. decembra a snehu tu nikde nie je. Takže vidíme sa ďalej. Takto nám krásne zadu vychádza slnko, vyzerá to tu pekne. Tam je Miro. Že jak sa oteplilo? Trošku slniečka. Tak, tak. Čo robíš, Miro? Oddychujem práve. Akože nie je to náročné, ale... Slnko nám krásne svieti. No. Máme za sebou 565 výškových, 3,7 km. Pokračujeme Majerová skala. Krásne výhľady sa nám začínajú. Tam je inverzia. Dúfam, že ju stihneme ešte. Pokračujeme ďalej, trošku sa občerstvíme. Uvidíme sa ďalej. Takže sme na Majerovej skale. Takéto krásne výhľady sú tu. Perfektné výhľady. Lepšie výhľady si nemôžeš prijať. Tomu verím, také počasie. Počasie na jednotku. Tam hore ideme na Krížnu. Tadiaľ to, potom hore na Krížnu. Majerová skala, 1283 metrov nad morom. Prišli sme odtiaľto, asi nám to sem aj toľko trvalo, ešte s nejakou menšou prestávkou. Teraz ideme na Krížnu, hodinu 15. Takže
Ideme na to. Hodinu 15 minút. No, Znova. A máš tom zážiť. tomu ver. Takže idem akurát na Krížnu, to je tam hore ten vysielač. Aha, aspoň máme pekné výhľady. To je veľmi vzácne niekedy. Tu s Mírom, s najlepším slovenským turistom. Presne tak. Želecký turista je čistý. Belecký klenot. To doma tak volá. Všetci. Nie je to krása. Takže ideme akurát na Krížnu. Miro si starý vlek. Tu je tiež horený jeden vlek. V tejto miestnosti, teda v budove je miestnosť, kde je núdzová miestnosť na prespatie, nocľah. Tak ideme. Za chvíľu sme na Krížnej a začína nám dobre fúkať. Ale počasie je super. Že najlepší slovenský turista. No jasné. Najlepší nie, ale druhý najlepší. Miro, fúka! Stalo hore. Počasie hlásili nejak -1 až 0 stupňov hore. Zatiaľ to aj tak vyzerá, ale ten vietor tomu pocitovo pridáva menej. Pán Petrova, tak. Miro. Krížna, sme tu 1574 metrov. Vysielač. A perfektné výhľady. Je to čistá paváda. 1150.
Ideme naspäť z Krížnej a rozhodli sme sa, že sa vracame stade, kadiaľ sme prišli, lebo do Tureckej doliny je to trošku ostré a myslím si, že tam bude blato. A ešte by sme išli po asfalte nejaké 2-3 km k autu, takže lepšie ísť lesom. Máme takúto nádheru. Nízke Tatry. Tam sú západné, tam sú vysoké Tatry. A vidieť pekne Kriván. Tu ide najväčší turista Kápo. Dobrú chuť. Čo povieš do videa? Ľúbila sa ti dnešná túra? Ľúbila, ešte sme neprišli dole, ale pekné výhľady. Uplatilo sa sem ísť. Presne tak. Aj na budúce. Takéto výhľady neuvidíš málo kde. Presne. Málo kedy. Ešte také počasie. Počasie perfektné. Toto je jak cez leto skoro. Akurát, že tu vidíš sneh. No. Aj, také teplo, no. Sice hore bolo cítiť, jak fúkalo, že je chladno. Ale tuto je príjemne. Ale tu je veľmi teplo. O pár metrov.